Takže dneska budeme ochutnávať Marsku. Sa veľmi teším. No podľa obalu to vyzerá tak, že úplne výborne. Ideme si ju otvoriť. Čakajte, dám si to pred seba, potom to hodím do koša. Máme tu Marsku. Vonia dobré. Voň dávam 10 z 10 a ideme ochutnať. Mňam. Tej chuti dávam mňam. Tej chuti dávam 9 z 10, lebo dobre chutí, ale tento týždeň dodržím sľub, čo je v mojom opise toho kanálu, že tam je napísané, že v pondelok budú ochutnávky. Toto je ochutnávka a proste good. A teším sa na sobotu, lebo sobotu sú moje narodeniny. Robím trošku taký 10-minútový narodeninový vlogisek. A budem vám ukázať, že ako budem mať tortu. No a poviem vám, že súvisí to s Harry Potterom. Lebo mám rád Harry Pottera. Takže dneska sme si ochutnali Marsku. A dúfam, že bude chutiť aj vám. Takže toto bol môj názor na Marsku. Good. To je good taste.